Volám sa tam Oviesky, robím online asi nejakých 8 rokov. A v podstate aktuálne pracujem v mediálnej agentúre, ktorú založila Penta. A v podstate od toho, že som robil PPCčkara, som prešiel, alebo takto robil som najskôr ako PPCčkara a potom som začal pracovať s normálnymi médiami onlineovými. Čiže mám aj ten pohľad toho PPCčkara, ale mám aj ten pohľad z takých klasických médií. Ale hlavne všetko, čo v podstate robím v online, sa snažím brať tak nejaký náhľad. Ja neviem, či sú tu ľudia, ktorí majú skúsenosti s online marketingom, okrem tých, čo poznám. Asi sa tam nedozviem. A v podstate nejakí klienti, pre ktorých som pracoval, to je fakt, že maličký výber, je oveľa viac, len aby ste videli, prosím? Nie? Dobre. Okrem toho, že v podstate pracujem, tak píšem nejaký blog, snažím sa tam písať po online a snažím sa písať tak, aby v podstate som nepísal úplne nejaké lacné bullshity, ale aby to malo aj nejakú hlavu a petu. Aj keď som si zatiaľ všimol, že čím jednoduchší človek napíšem, tak tým viacej ľudí zaujíme, takže neviem, to skombinujem. A okrem toho, že vlastne píšem ten blog, pracujem, tak ešte spolupracujem s univerzity, kde v podstate nejak vzdelávam. A to univerzity teraz neviem, či sú to nejakí študenti, hľadá ambasádora, chcú mu dať 600 € v rámci školení, tak si môžete potom univerzity.sk na ambasádor, to bolo promo na úvod. Takže performance marketing. Ako som prezentoval doteraz? To je dôležité, že v podstate ja keď som doteraz prezentoval niečo o performance marketingu, tak som sa snažil ľuďom povedať strašne veľa konkrétnych vecí a strašne som ich zahltil informáciami. A tým, že ja mám teraz túto polhodinku, tak viem, že keby som to robil tak, jak som to robil kedysi, že vám tu začnem konkrétne tie nástroje rozprávať a začnem vám tu konkrétne ukazovať nejaké veci, čo som ja robil, tak vy si na to môžete povedať, že super, tak toto spravil, ale nedokážete to absolútne aplikovať do vášho biznisu ani do ničoho. A samozrejme, akože za tú polhodinku to ani to nikdy, no. Čiže ako som prezentoval doteraz? Doteraz som prezentoval tak, že som mal na slajde strašne veľa vecí, o všetkom som rozprával a bolo to strašne premúdralé a v podstate v konečnom dôsledku nikto nerozumel. A myslel som si, že je to super, teraz som pustiť videjko a som si fakt myslel, že je to super, a toto je super videjko, ale to dopadlo, to vôbec super nebolo. Takže očakávania z tejto prezentácie, nemali by ste očakávať, že vám odovzdám nejaké konkrétne riešenia alebo nejaké univerzálne typy, lebo to neexistuje. V podstate, keď si na Facebooku prečítate nejaký univerzálny typ, jak napríklad teraz jedna agent prodáva piatkové typy, a ten typ bol, že najlepšie odoslať newsletter útorok o 2. Super. Je to univerzálny typ, ale je to na pomoc, lebo každý sme špecifický biznis a každý máme špecifickú cieľovku. Čiže v podstate očakávanie tejto prezentácie mali byť také, že ja tu mám nejakú takú strechu, že ako nad tým rozmýšľam, nad celým tým performance marketingom, online marketingom a takým. Čiže v podstate nebudem rozprávať o žiadnych nejakých buzzwordov, čiže video, content making a neviem čo, proste to sú všetko veci, ktoré sa na internete riešia non-stop a nebudem to dávať konkrétne riešenia, ale také neexistujú. Proste nemôžeme dať univerzálne riešenie pre nikoho. Čiže čo je podľa mňa performance marketing v roku 2016? Je to nejaká kreativita, je to nejaká znalosť alebo nejaký nadhľad nad tým všetkým, sú to nejaké nástroje. A je to kombinácia všetkých týchto troch vecí, ktoré by mal človek, ktorý v podstate robí nejaký performance marketing alebo vo všeobecnosti robí nejaký online marketing, vedieť. Čo to znamená nejak konkrétnejšie? V podstate kreativita. Kreativita v rámci nejakého performance marketingu alebo online marketingu všeobecne bola vždy a vždy musí byť. V podstate tá kreativita je tu myslená tak a braná tak, že keď mám nejaký produkt a idem ho predať, tak jasné, že sa najskôr logicky zamyslím nad tým, že ako ho idem predať. Tak, ja neviem, keď idem predávať napríklad nejaké zájazdy, tak úplne logické rozmýšľanie je, že tak odchytím z tých ľudí, ktorí vyhľadávajú tie zájazdy. To je taký ten klasický performance marketing, ktorý robí 95% všetkých klientov a všetkých agentov. Ale v podstate, keď sa na to pozriem, alebo keď mám tu možnosť sa na to pozrieť aj z nejakého kreatívneho nadhľadu a vymyslieť tam niečo špeciálne, niečo navyše, tak v podstate ja možno teoreticky nepotrebujem dávať potom toľko peňazí do toho Google searchu, lebo urobím niečo kreatívne, urobím
Je to videjko, ktoré v podstate predáva nejakú podložku podlohy na vecko. Teraz proste predstavte si rozmýšľanie toho marketéra, ktorý proste dostal za úlohu, že tak poď toto predať online. Tak akože čo, natrieska peniaze do srču, že ľudia vyhľadávajú, že nejde mi to, alebo že proste čo. No nie, oni spravili video, ktoré je podľa mňa z kreatívneho pohľadu úplne že brutálne vymyslené a zabezpečili jedným videom 13 000% náraz návštev na webe a vypredali si absolútne všetky zásoby tie podložky a ešte mali aj objednávky, ktoré v podstate si akože predrezervovali ľudia. Toto by človek v živote nedokázal urobiť klasickými nejakými performanceovými nástrojmi, ktoré poznáme v dnešnej dobe, či sú to proste RTBčka, displeje, hocičo. Čiže v podstate toto je tá kreativita, ktorá vždy fungovala a fungovať bude, len my sme taký akože narušený systém, že máme tu nejaké performance agentúry, máme nejaké kreatívne agentúry a tie agentúry spolu nespolupracujú. Alebo proste, no je to celé také narušené, čiže pokiaľ by spolupracovali kreatívne a performance agentúry, tak sa dajú robiť takéto veci, lebo by tí ľudia nemôžu ten budget na nejaké displejové kampane a searche a jedno s druhým, ale spravili by to tak, aby to fungovalo. To bol príklad takej kreativity, ktorá bola na performance marketingu musí. Prečo je ešte kreativita dobrá? Samozrejme proste pre nejaké odlíšenie sa. To už je jedno, či teraz sa rozprávame o kreativite aj v tom Google Searchi, keď vás niekto vyhľadáva, že tam máte nejaký kreatívnejší vymyslený ten text, alebo sa bavíme už o takomto riešení video. Netradičné formáty, alebo formát netradičné, môžete, keď robíte tú kreativitu v rámci nejakého performance marketingu, môžete využívať netradičné formáty, ktoré štandardne nevyužívate, a prípadne môžete využívať formáty, ktoré sú štandardné, ale využite netradične. Napríklad presne Google Search, keď si tam predávate listy na nejakú konferenciu, dáte si tam nejaký skriptík, ktorý vám automaticky počíta, koľko je voľných stupeniek, tak je tam presne to číslo, že zostáva, neviem, 20 lístkov, tak je tam veľa väčšia nejaká možnosť, že si to ľudia kúpia. A výkon, tým, že urobíte niečo kreatívnejšie, tak môžete mať lepší výkon. Okay. Nástroje. Nástroje performance marketingu. Pojmom nástroje myslím všetky reklamné nástroje, ktoré existujú a ktoré by mal človek, ktorý robí performance marketing, poznať. Všetci poznáme nejaký Google Search, všetci poznáme nejaký Facebook a vieme, že sa to radí do nejakého performance marketingu. A to sú dve základné veci, čo všetci poznajú, ale týchto nástrojov existuje stovky. A keď človek chce robiť dobré performance marketing, tak by mal vedieť, aké všetky nástroje existujú. Nech to nebudem teraz menovať, lebo aj tak by si proste nikto nezapamätal. Ale v podstate človek by mal vedieť, že aké všetky nástroje existujú, aké má s nimi možnosti v rámci marketingu. Čiže mal by som vedieť, že existuje tu nejaký nástroj, ktorý mi dokáže zaznamenávať heatmapy na mojej stránke. Existuje tu nejaký nástroj, ktorý dokáže nahrať používateľov na webe. Existuje tu nástroj, ktorý dokáže zacieliť používateľov, ktorí sú tehotní. Ženy. Existuje tu nástroj, ktorým dokážem v podstate, ja neviem, osloviť za XY peňazí 100 000 ľudí s nejakou frekvenciou. Toto všetko by mal človek, ktorý by performance marketing vedieť, aby to dokázal skombinovať ešte aj s tým kreatívnym riešením, aby proste dokázal čo najefektívnejšie zacieliť tú celú skupinu. Neviem vysvetľovať, teda neviem konkrétne mojich nástroj, lebo je ich veľa a každý má nejaké špecifika a použijú tri. Čiže ešte také zhrnutie. Človek, alebo ten, kto robí performance marketing, alebo celkovo performance marketing, je o tom, že poznáte všetky tie možnosti a všetky tie nástroje, ktoré existujú. A z princípu nepoužívam, to je z diskusie na Facebooku, je taká skupina, kde sú online marketéri. Niekto tam riešil, že ako osloviť taký a taký používateľ. Ja som tam napísal, že na to stačí klasické GDN, to sú tie displejové kampane cez Google. A on mi na to odpísal, že z princípu to nepoužívam. No tak OK, tak z princípu online marketing, keď z princípu nepoužívam veci. Lebo online je najlepšie na to, že všetko si dokážem otestovať a dokážem mať hneď výsledok. Tak nerozumiem tomu, že prečo niekto niečo z princípu nepoužíva, keď to ani nevyskúšal. Čiže to je tiež taký akože prístup k tomu. A nejaké zálosti, toto je tak
všeobecnejšie napísané. Má to byť v podstate nejaký náhľad na to všetko, čo robíte v rámci toho online. Ale ten náhľad sa dá získať až tým, že človek v podstate pravidelne si zisťuje veci, pravidelne sa vzdeláva, pravidelne robí niečo s tým online, tak sa automaticky mu vybuduje nejaký náhľad na to všetko. Aby si dokázal proste nejak objektívne vyhodnotiť, že či to, čo sa aktuálne deje, je správne a že či sú tam nejaké lepšie možnosti. Čiže to je v podstate zhrňujúci slajd. Čiže kreativita, nejaké znalosti a nejaké nástroje, toto sú 3 veci, ktoré musí človek v online marketingu a v performance marketingu vedieť, ovládať a musí kombinovať tieto veci. Pokiaľ to nerobí, pokiaľ je niekto zameraný iba na to, že zameriava sa iba na tie nástroje, tým pádom, neviem, že iba optimalizuje Google AdWords a úplne sa v tom rýpe a nič v podstate nerobí a nemá ten nadhľad na to, tak to nie je performance marketing, to je odborník, alebo to je Google AdWords reklama, alebo je to odborník na Google AdWords reklama. Ale performance marketing je niečo komplexné, na čo treba pozerať nejakým nadhľadom. Detaily. Zbytočne netreba riešiť detaily v online marketingu, to je zase taký príklad z rôznych online marketingových skupín na Facebooku, kde ľudia dokážu 20 minút dať 20 komentárov a viesť úplne dlhé diskusie o tom, že na Facebooku pribudlo nejaké tlačítko. Super, perfektné, pribudlo na tlačítko, poďme sa o tom baviť pol dňa. Je to úplne zabitý čas a žiadna pridaná hodnota a ten čas sa dá oveľa efektívnejšie využiť. Čiže v podstate netreba riešiť úplne do detailov všetko, čo sa deje v rámci online, netreba si každý článok čítať úplne dokonale, netreba vo všetkom hľadať nejakú strašnú súvislosť, ale zároveň treba riešiť detaily, ale iba v tom momente, keď je to potrebné. A ten moment, keď je to potrebné, zase človek zistí, keď už má nejaký ten náhľad v rámci toho celého online. Keď niekto rieši nejakú kampaň, tak jasne, že potrebuje riešiť do detailov, ktorý nástroj vyberie, ako to zacieli a potrebuje to do detailov všetko riešiť, ale netreba zbytočne riešiť diskusie a hovoriť okolo. Optimalizácia v online marketingu alebo performance marketingu. A keď som mal predtým tú prezentáciu, tak v podstate o tomto som rozprával asi na 10 slajdoch, lebo v rámci optimalizácie, v rámci nejakého online marketingu alebo performance marketingu sa dá rozprávať proste týždne, lebo je tam strašne veľa možností, ale čo je najdôležitejšie si zapamätať a platí to pre všetkých, je to, že vždy, keď niečo spravím v rámci online marketingu, tak nikdy to nie je finálne riešenie. Nikdy. Proste môžete nahodiť akúkoľvek reklamu, môže vám ísť dobre, ale to neznamená, že vám nemôže ísť ešte lepšie. Čiže dá sa to zoptimalizovať, vidíte tam tie výsledky, tak to robte. Spravíte nejakú stránku, spravíte akýkoľvek web, spravíte si e-shop, spravíte si landing page jednoduchú, hocičo, nikdy to nenecháte tak, vždy s tým nejak dlhodobo pracujte, lebo aj keď vám to funguje, neznamená, že to nemôže ísť ešte lepšie. A zároveň, keď vám to nefunguje, tak to hneď nejak nezatrpnite, ale skúste vyskúšať nejaké ďalšie možnosti, ako s tým pracovať. Čiže to najdôležitejšie v rámci nejakej optimalizácie a tá veľmi dôležitá časť toho performance marketingu, ktorá na Slovensku stále nejak apuje, je to, že tí ľudia niečo spravia a už to potom neriešia. Ale treba robiť všetko v rámci online nejak dlhodobo a učiť sa na vlastných chybách. No, to je dobré. Nebojte sa priznať si chybu. Toto je veľký problém všetkých ľudí, lebo máme všetci svoje ego. My keď robíme niečo v rámci online, klientovi snažíme sa mu nájsť vždy to najlepšie riešenie, ktoré existuje. Ale niekedy samozrejme, keď niečo vyskúšame, tak to nemusí fungovať tak, ako sme očakávali. A my sa nebojíme povedať tomu klientovi, že dobre, tak to vaše pôvodné riešenie fungovalo lepšie, tak poďme pracovať s tým, že my sme toto niečo síce odporučili, ale nefunguje to až tak dobre. Pokiaľ to chybu nepriznáte, tak nikdy to nebude performance marketing, alebo je to iba nejaké omieľanie okolo. Čiže nebáť sa priznať si tú chybu v rámci nejakého online marketingu. To, že vy robíte nejaké kampane v rámci online a idú vám zle, to nie je, že vy robíte niečo zle. To je, že sa treba na to pozrieť, treba sa nejak s tým naučiť pracovať a nejak to zoptimalizovať a nejak to vyriešiť. A nie hneď proste
sa schovávať, že optimalizovať optimálne, to je veľmi dôležitá vec, to je presne to, že pokiaľ sa niečo spraví, tak s tým treba pracovať dlhodobo a nie proste nikdy nezobrať to, čo ste urobili za nejakú finálnu verziu alebo finálne riešenie. Keď sa rieši outdoorová kampaň, tak vylepia sa billboardy, sú tam mesiac a nedá sa s tým nič robiť. Ale keď riešim mesačnú kampaň, alebo riešim poločnú kampaň, alebo akúkoľvek kampaň v rámci online, tak mám tie čísla každý deň, viem každý deň tie čísla zmeniť, tak to treba robiť. A takisto to treba robiť aj z landing page, takisto to treba robiť s videom, treba to robiť so všetkým, čo robíte v rámci online. Otázky? Som tak rýchlo prešiel? Koľko mám času? Dobre, tak budeme 10 minút diskutovať. Otázky. Tu mám slajdy, že môžete dať tu alebo na môj blog. Táto prezentácia nemala byť nejako konkrétna, mala byť o týchto troch veciach, o tom, že v podstate, keď niekto robí performance marketing, potrebuje kombinovať rôzne nejaké znalosti do toho, aby vytvoril niečo, čo funguje. Takisto, čo je na Slovensku veľký problém, je to, že ja neviem, či si tu agentúr, či tu od klientov, úplne jedno v podstate, keď budete robiť hociaký online, bude vám to robiť agentúra, alebo si to budete robiť vy sami, tak nebojte sa prizať ľudí, ktorí v podstate sú špecialisti v tom svojom obore. Presne to je ten príklad, že je tu nejaká performance agentúra a je tu nejaká kreatívna agentúra. Tieto agentúry robia pre jedného klienta, ale oni medzi sebou absolútne nekomunikujú. A to je najväčší prúser, aký môže byť, lebo tá kreatívna agentúra vymýšľa niečo, čo je úžasné, ale tá kreatívna agentúra nevie, že v rámci tých performanceových nástrojov, aké sú všetky možnosti. Tým pádom nedokáže tá kreatívna agentúra tú svoju kreatívu prispôsobiť všetkým tým možnostiam, ktoré sú v dispozícii. Čiže keby tie agentúry spolu komunikovali, tak dokážu vytvoriť super kreatívne riešenie, ktoré ale aj funguje. A toto je to najväčší problém na Slovensku, ktorý sa deje pravidelne, že tu sa vymyslí niečo, čo má fungovať a nemá to vôbec nič s kreatívou spoločné, a potom sa vymyslí niečo, čo je super imidžové kreatívne, ale nemá to zase žiaden nikto. A to je úplne proste, lebo to sa dá skombinovať všetko. To je to, čo by sa malo na Slovensku viac robiť. A ak by to mali aj klienti chcieť. Pokiaľ ste klienti a pracujete v nejakých firmách, ktoré majú reklamné agentúry, tak snažte sa prepájať tie agentúry. Pokiaľ ste agentúra, snažte sa komunikovať s agentúrou. Pokiaľ ste študenti, tak sa zaregistrujte do univerzity. Takže ja by som to ukončil. A ak máte nejaké otázky v rámci online marketingu, alebo performance marketingu, alebo digitálu, tak mi môžete dať teraz, alebo mi môžete napísať. Ja mám na svojom blogu taký formulárik, kde mi to môžete vyplniť a ja potom odpovedám na tie otázky do mailu alebo z toho článku. Lebo ja už neviem, že o čo mám písať, tak mi tí ľudia dávajú potom nápad. Takže ďakujem. Má niekto priamo tu na mieste nejakú otázku pre Kamila? Mohol by si povedať nejakú kampaň, na ktorú si sám vedí a potom nápadne nejaký fuck up? Ešte raz? Že či môžeš povedať nejaký príklad kampane, na ktorej si pracoval, na ktorú si vedí, ktorá bola úspešná z svojho pohľadu, potom versus tá, ktorá bola úplne neúspešná. Hlavne tie fuck upy sú zrovna najlepšie. Kampaň, na ktorú som hrdý, alebo hrdý. Dobre, dobrá kampaň. Neviem, napríklad môžem povedať príklad UNICEF. Neviem, či to je z UNICEFu, si vymenili ten ľudia v rámci online. My sme pre UNICEF začali robiť v podstate online marketing s tým, že oni mali nejaké výsledky v rámci online. Ľudia mali cez online prispievať, v podstate stať sa nejakým pravidelným dárcom. A my keď sme to začali riešiť, tak v podstate natrafili sme na to, že oni potrebujú, aby ten proces bol takýto, aký mali, a že nedá sa to inak riešiť. Tak my sme sa snažili, že im nastaviť nejaký celý proces aj v rámci tej firmy, v rámci toho backgroundu, čo už sa nedialo na online, čiže
sme im nastavili v podstate, alebo my sme povedali, že ako by to malo fungovať a oni si museli interne zmeniť procesy v rámci tej firmy. A potom sme pracovali vlastne s tou landing page, čiže s tým formulárom, kam chodili tí ľudia. A v podstate nás sme to vylepšili o nejakých 1300%. Viacej ľudí začalo prispievať v rámci toho online, čo je podľa mňa ako Či konkrétne? Čo ste tam menili? Zmenili sme ten formulár, zmenili sme dizajn trošku tej stránky a potom sme to testovali proti tej pôvodnej verzii. A tam bolo dobre to, že my sme úplne zmenili ten dizajn a prestalo to fungovať. A potom sme to vrátili naspäť do toho pôvodného dizajnu, ale s nejakými našimi zmenami a zase to začalo fakt, že brutálne fungovať. A nejaký fuck up. Čo ja viem. Dostali sme zadanie od klienta, že máme predávať, to neviem povedať. Takže nemôžem povedať fakt, sorry. Potom na afterparty, keď ho opiješ. Ja nepijem. Ešte raz ďakujem Kamilovi. Poprosím potlesk. Tak máme predsa len ešte jednu otázku. Máš nejaký štandardný postup, ktorý používaš pri klientoch, že napríklad proces, keď prídeš k nemu a ty ďalej spolupracuješ s ním? Hej. No, štandardný proces by mal byť taký, že vždy potrebujem zistiť čo najviac informácií o tom, že čo robia, ako to robia, prečo to robia a či to ide dobre alebo zle. Čiže toto keď zistím láskami, väčšinou ten klient nerobí toho veľa alebo no, toto potrebujem zistiť na začiatku, že čo všetko robia tí klienti. A potom v podstate potrebujem vedieť, že aký má cieľ ten klient. Keď chce zvýšiť online predaje, tak no, dobre, zaujímavé som sa. Najskôr potrebujem zistiť všetko, čo ten klient robí. Potrebujem zistiť všetko o tom produkte, potrebujem zistiť, že či je reálne dosiahnuť nejaké ciele, ktoré chce ten klient. Pokiaľ som není presvedčený o tom, že tie ciele je reálne dosiahnuť, tak to musím hneď na začiatku povedať. Nebudem sa ja tváriť, že teraz dokážem za 15 € mu predávať ja neviem, traktory online, lebo je to blbosť. Čiže potrebujem si spraviť nejaké prieskum toho trhu, toho produktu a toho veci. A potom je to veľmi individuálne, že ako sa postupuje ďalej, pretože každý klient má nejaké svoje špecifika, má nejaké možnosti a nejaké bariéry. Tým pádom v podstate je to veľmi, veľmi špecifické, že ako. To sa môžeme porozprávať, že normálne, že aký postup alebo čo. Ale čo je najdôležitejšie, je proste na začiatku zistiť všetko o tom produkte a všetko o tej firme alebo o tej službe, čiže aká je cieľovka, aké sú ciele, aký máme budget, aký je nejaký timing toho celého, čo ideme robiť, či dokáže to robiť nejak kontinuálne, či má nejakých interných ľudí a dokáže si tam zabezpečovať aj nejaké kontentové záležitosti a nejaké takéto veci. Lebo nemusí byť všetko online zase iba o tom, že si od neho vydám peniaze a spravím nejaké kampane a niečo robiť, ale možno niekedy stačí iba tomu klientovi vysvetliť, čo všetko môže robiť v rámci svojej firmy, má tam ľudí, dajme tomu, oni môžu tvoriť nejaký obsah, oni môžu v podstate budovať ten marketing aj interne. To je zase ako úplne individuálne. Objavila sa tu ešte nejaká iná otázka? V tom prípade vás môžem pustiť na obedovú prestávku. Ďakujem ešte raz.